Buďte vítani. Vítam vás s veľkou radosťou a s láskou vás pozdravujem. Slovensko má osobitnú úlohu pri budovaní Európy 3. tisícročia. Dobre si to uvedomte. Je povoláne pokľuknúť svoj veľmi vyznaný príspevok k pravému pokroku európskeho kontinentu svojimi tradíciami a kultúrou, svojimi mučenikami a vyznavcami, ako aj živými synami svojich nových generácií.